Medzi také najhorúcejšie novinky patrí práve preparáty doktora Michaela Se. Je to vlastne taký skutočný nový revolučný prípravok. Tento austrálsky tím pod vedením doktora Piranta vlastne vyvinul tri prípravky. Čistiaci gel, mask a telové mlieko. A čo je dôležité, všetky tieto prípravky sa majú podľa vykonaných štúdií používať dohromady. Lebo dohromady vlastne používajú, dohromady ovplyvňujú chorobný stav kože a vlastne sa predĺžuje po tomto období, keď pacient nemá žiadne príznaky, je tzv. Obdobie remisie. Tie produkty sú vyrobené na báze prírodných komponentov a neobsahujú žiadne kortikoidy. Bolo to opakovane potvrdené rôznymi testami nielen ministerstva zdravotníctva Rakúska, ale aj Maďarska a iných štátov. Ako percentuálne zastúpenie, ktoré samozrejme patentom ochránené. Ten čistiaci gel obsahuje veľmi malé množstvo čierno-uhelného dehtu, organické kyseliny, ovocné kyseliny a vlastne všetky látky, ktoré priaznivo ovplyvňujú obučovanie týchto šupín, kožu zmekčujú a vyhodzujú jej relief. A vlastne ten prípravok, ktorý používate ako prvý, uľahčuje potom následné preniknutie masti do hĺbších vrstiev kože a zlepší sa tak celkový konečný liečebný efekt. Tá mastička takisto obsahuje prírodné látky a sú to predovšetkým oleje. Sú to oleje z pšeničných klíčkov a zo sladkých mandlí, eterické oleje, ako je treba slevandulový, rozvarinový a medovkový, preto tak veľmi pekne vonia. A v podstate je tam aj kysličný cinnočnatý a bázické gény. Samozrejme je účelné ošetrovať prípravkom nielen teda postihnuté lokality kože, ale môžete použiť aj na blízke okolie. A ako som spomenula, do odporúča sa používať oba produkty, čistiaci gel a mask súčasne. Potom je tu ešte telové mlieko. To obsahuje opäť prírodné rastlinné a eterické oleje, tentokrát olivový a zo sezamových semiačok, takisto emulový, levandulový a eukalyptový, ale aj vitamíny A a E. A odporúča sa jeho použitie iné po natretiu masti, tak aby sa vlastne vytvorila optimálna ochranná vrstva. Čo sa týka údajú výrobcov, aby sme mali možnosť sa aj u mnohých našich pacientov presvedčiť, po 6 až 8 týdenej aplikácie po používaní týchto prípravkov až v 95% prípadov tieto základné problémy také mizú. Samozrejme, nielen používanie ako cielené liečivo nebo cielený prípravok, ale aj ako preventívna dermatokosmetika za ten, ktoré tieto preparáty odporúčajú. Bolo vykonané množstvo multicentrických slepých štúdií, vlastne v podstate od aj svet, aj Európa, s cieľom potvrdiť účinnosť týchto prípravkov. A v podstate všetky výsledky, ktoré sme vlastne teda získali, sú jednoznačné a pozitívne. Čo sa týka finálneho hodnotenia, tak v podstate v tých štúdiách sa zhodujú, že dobré zlepšenie a vylúčenie vlastne, nebo zmiznutie prejavov dochádza od 51 až 75% a vlastne je to u 35% pacientov. A výrazné zlepšenie, čo je veľmi dôležité, až teda 76 až 100% zlepšenia chorobných prejavov bolo zaznamenané až u 53% pacientov, čo je strašne veľa. Tie nežiaduce účinky spomínala už aj pani profesorka Hercogová. Takže, na základe vlastne týchto medzinárodných štúdií je možné povedať, že prípravky na doktor Michaels úspešne sa aplikujú v prípade ľahkých a stredne ťažkých foriem psoriázy, ktoré postihujú aj viac ako 30% telesného povrchu. A čo je dôležité, účinnosť je porovnateľná so štandardne používanými liečebnými postupmi. My sme u nás mali zaradených 30 pacientov, ako vidíte, boli to tak 40-tníci, ale najmladší chlapček mal 2 roky a bola to ľahká a stredne ťažká forma psoriázy, priemerne trvala až 13,5 roka. Čo sa týka úplného zmiznutia týchto chorobných prejavov, bolo to 31,25%, čo je veľmi veľa, a výrazné zlepšenie 56%. Ten nezmenený stav sme zaznamenali v 12%. Naši pacienti boli veľmi spokojní, ale to spokojní s liečbou a vlastne tie výsledky, ktoré sme získali, zodpovedajú aj sledovanie zo zahraničia. Samozrejme, dôležité je, že to zlepšenie pretrváva. Že to pretrváva, my sme zatiaľ mohli sledovať len 3 mesiace. A z hľadiska pacienta je dôležité, že to používanie je veľmi jednoduché, efektívne a plne porovnateľné s doposiaľ používanými produktami.
Tie všetky prípravky buksovietika veľmi pozitívne ovplyvňujú začervenanie, svrbenie a hlavne odlučovanie šupín a tá koža buksovietika, ktorý je zvyknutý na to, že je veľmi nepríjemná na dotyk, sa stáva potom mekou a hrbkou. A všetci si veľmi chvália vlastne hodne zvolenú kombináciu tých produktov. Tuto máte aj naše výsledky, vidíte, ako to vyzeralo na ruke a vlastne po 4 týždňoch, ako sa to odlučilo. Toto je ešte krajšie vidieť na krte, toto je stav po 6 týždňoch aplikácie, samozrejme bez akejkoľvek celkovej liečby. Aj u tohoto mladého muža, ktorý nám dokonca na tých 6 týždňov aj pekne pribral, pretože sa dobre psychicky stabilizoval a bol veľmi spokojný. Tuto na ruke prakticky úplne vyvisnuté, aj tento pacient výborne spokojný. Aj tuto na lektor vidíte, že tam nie je vlastne vôbec nič. A takisto na týchto predkoleniach, ťažký pacient, dlhodobú psoriáza, veľmi pekne sa to zlepšilo. Takže ja vám